Vážne diváci, začína ešte jedna relácia s vami a pre vás aj v túto nedeľu. Tento víkend, ale vlastne aj nasledovný týždeň v Starej Pazove prebieha 55. festival ochotníckych divadiel Vojvodiny. Vo Váľave sa v piatok uskutočnila republiková súťaž recitátorov, na ktorej vystúpili aj traja staropazovčania. Klasy oslávili štvrťstoročie jestvovania, čiže pôsobenia pod týmto menom. Keď ide o situáciu na pazovských poliach, tak pre porasty by bol vhodný dážď. No to nie je všetko, sú to iba niektoré témy tohto dnešného vysielania. Želáme vám príjemné sledovanie toho, čo nasleduje v pokračovaní. V sobotu 13. mája na veľvyslanectve Slovenskej republiky v Belehrade prebiehal druhý deň otvorených dverí. Veľvyslanectvo otvorilo bránu pre všetkých tých, ktorí sa zaujímajú o kultúru a umenie Slovákov, žijúcich vo Vojvodine a o Slovensku vôbec. Leitmotívom tohtoročného dňa otvorených dverí veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade bolo výtvarné umenie. My sme rozmýšľali, ako to urobiť, aby sa to naozaj stalo tradíciou a aby sme predstavili, ako Slováci žijú vo Vojvodine. A preto sme sa rozhodli, že vlastne každý rok by sme predstavili jednu obštinu alebo teda špecifické obce, ktoré majú takú určitú zvláštnosť. A keď hovoríme o určité zvláštnosti, tak samozrejme prvá musí byť Kovačica, pretože naivné umenie rovná sa Kovačica. To nemá žiadna iná... No, máme aj naivných umelcov v Padine, ale stále je to jedna obština. Takže potom sme vyriešili aj taký kompromis, že pozvali sme vlastne naivných umelcov, aby prezentovali z Padiny, ale máme tu aj pána Babku, ktorý prezentuje vlastne umelcov priamo z Kovačice. A aby sa to medzi nimi potom nevznikla nejaká závisť, tak pozvali sme z Bibiany, s ktorou má Vojvodina, všetky slovenské obce, dlhoročnú spoluprácu pána Regitka, ktorý takisto v Lani tu začal a tak sa mu páčilo, že prejavil záujem pokračovať a robí také špeciálne workshopy s deťmi, s nadanými deťmi, ktorých vedie k tomu, ako malovať, ako robiť ilustrácie pre detské knihy. Možno z nich vyrastú budúci ilustrátori. Téma je voľná, dal som im ilustrovať nejakú rozprávkovú bytosť, takže nebudem ich trápiť nejakými ťažkými prácami, lebo máme na to len zo pár hodín, ale myslím si, že tým, že im ja do toho zapájam sa kreslením, tak oni majú z toho veľký zážitok, lebo to vidia, ako tá ilustrácia vzniká. Nie je to náročná ilustrácia, je to taká jednoduchá, taká na počkanie, že čo tu namalujeme niečo. Najkrajšie detské výtvarné práce budú v spolupráci s UNICEF vystavené na špeciálnej výstave v Novom dome Spojených národov na Novom Belehrade. Tancami, spevom a hudbou sa na podujatí predstavil skús v šírom poli Hruška z Kovačice a folklórne súbory základných škôl z Kovačice a Padiny. Svoj stánok mala aj turistická organizácia obce Kovačica a spolky žien z Padiny a Kovačice. Mám to ako výstavu, zostáva aj ďalej, hádame do mesiac a priniesla som aj také drobnosti, magnetky, pohľadnice, miniatúrke, menšie reprodukcie a tak. Všetko, čo kreslím, to som doniesla. Čekvice mám, hokličku mám spravenú, tak zo všetkého po trochy. Priniesol som tentokrát práce moje a taktiež aj práce, ktoré vznikli v normálnej spolupráci s manželkou Zuzanou Vereský. Takže tu sú tokarsko-stolárske práce, rôzne suveníry, náhrdelníky, vajíčka, vecičke, ktoré nám skrášli každodenný život. Keďže sa práve 13. mája narodila cisárovna Mária Terézia, členovia galérie Babka sa inšpirovali jej prínosom v rozvoji vtedajšieho Rakúsko-Uhorska a vo svojich dielach zaznamenali aj 500 rokov reformácie. Táto farba sa volala voľakedy Terézianskožltá farba. Mária Terézia dala dekret do Talianska, do Rumunska, vo vojenskej hranici, kde Kovačica boli vojenskej hranici, maľoval na všetky štátne inštitúcie, aby sa farbili do žltých. No to je ono. Tak za to sa železničké stanice aj dneska ešte veľa žltie. No a toto je Jan Bačur namaľovali, toto je môj rodný dom, kde som sa ja narodil a takýto bol.
Ja som to teraz, už keď som čítal, tak som zbadal, že prečo, ale to bolo ako najkrajší, keď sme mali. Potom pozdiešie počína, že naša slovenská farba je modrá, svetlá, aj tu počína, ale veľa, keď vezneme cez dejiny, je tá. Priniesli sme svoje ručné práce, výšivky, tým, čím sa bavíme. Páči sa vám tu? Páči sa nám, keby bolo viacej návštevníkov. Návštevníkov je veľmi málo dneska, ale dneska aj nebol váš deň. Ráno, keď sme išli, bolo veľmi nepriaznivé počasie. Mysleli sme, že nebude sa ani vystupovať, ale pán Boh sa zmiloval, dali nám aj slnka. V organizácii podujatia sa zúčastnili aj študenti slovakistiky, žiaci strednej školy dizajnu a študenti fakulty úžitkového umenia z Belehradu. Všetci si mohli vychutnať langoše, hot dogy a slovenské pivo. Zisk z predaného a dobrovoľných príspevkov odovzdajú detskému útulku v Belehrade. Klasy sú symbolom úrodnej roviny. Preto sa pred 25 rokmi členovia prvého tanečného súboru spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove rozhodli dať si práve takéto meno. Mali odtedy mnoho úspešných žačiel, predkaných piesňou, tancom a hudbou. Štvrťstoročie oslávil súbor v nedeľu večer gala koncertom pod názvom Kázala by moja mati na jeseň vydati. Zatancujme si spolu s klasmi. Pred 25 rokmi dospelý súbor spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove dostal pomenovanie klasy a jubilejný program bol pod názvom Kázala mi moja mati na jeseň vydači. Predstavené sú svadobné zvyky, ktoré okrem tancom a piesňov dočarilo aj rozprávanie Anny Slamajovej o svadbách minulosti, pričom sa premietali staré fotografie, zvačovia vinšovali, solisti spievali svadobné piesne, javisko bolo ozdobené ako šiatre voľakedy. Už štvrťstoročie ako choreograf pôsobí Zlatko Ruman, terajší umelecký vedúci a režisér jubilejného programu, ktorý obohacuje folklórne programy s divadelnými elementami. Myslím, že celkové sa nám to vydarilo, že rozprávku, ktorú sme chceli vyrozprávať, že sme ju vyrozprávali. V lani na 24. výročí ja som spomínal, že budeme za tento jubilej robiť svadobné zvyky, takže sme všetko toto, čo bolo v programe, bolo v rámci svadobných zvykov Starej Pazove. Strašne veľa účastníkov videlo obecenstvo. Bolo tu asi vyše 70, 60, 70 účastníkov, boli to aj detskí, jedna skupina detského súboru, boli to aj veteráni, boli hodne spevákov, orkester náš, tanečníci v plnom zostave. Ja myslím, že same obecenstvo, ich príchod je najdôležitejšie to, čo mňa dojalo na tomto výstupe. Okrem aktívnych členov zatancovali aj veteráni ako hostia detská folklórna skupina s detskou svadbou a orchester Pazovský kacúry. Na oslave sú odovzdané aj ďakovné listiny a odmeny sponzorom a donátorom, tiež dlhoročným členom spolku a tanečníkom, ktorí sa s týmto koncertom rozlúčili s aktívnou účasťou vo folklóre. Zlatko Gašper, ty si tancoval, znovu si tu. Čo tebe folklór dala? Prečo si tu aj dnes večer? Folklór ako folklórny súbor klasie veľa toho v živote. Pekných zážitkov mám s týmto súborom. Cestovania dosť. Fakt veľa toho, ako už môžem povedať, cez mladosť moju. Folklór mi veľa znamená a preto som teraz tu. Je to iba cestovanie, alebo aj možno niečo v srdci, možno niečo v duši, keď tancuješ, že ťa povznesie, alebo neviem, ako sa cítiš, keď tancuješ? Srdce mám plné, keď tancujem, fakt. Strašne mám rád folklór, to ako nemôže sa to reči, normálne to sa musí zažiť. Normálne folklór ako folklór je iba ako teória takto, ale praxu musíš mať v srdci. No, hej. Tu si tancuješ, by si chcel pokračovať? Ako normálne teraz som prišiel, iba aby som ako preslavil toto 25. výročie so súborom, ale uvidíme, ak bude nejaké akcie, tak potom normálne ešte prídeme a spravíme také programy. Hej. A potom v silnom potlesku, kde bolo srdce?
Asi neviem, asi v krku. Koľko rokov klasov tancujem, to presne ani som neratal, ale som dlhšie čas tu. Pre mňa znamená to jedna veľká skúsenosť, volil som to robiť, takže ten pocit tancovať na doskách, kamaráčenia poza doskou aj na probách aj takto má veľký, veľký pozitívny ako účinok na ľudí. Aj myslím, že by každý mal to robiť. Čo to znamená? Aký je to pocit? Napríklad teraz ste mali veľmi silný potlesk. Aký to pocit vyvolalo u teba? Pocit, že sme voľačo uspeli urobiť s tým našim trúdom, rádom aj so všetkým. Že sme uspeli zadovoliť ľudí. Myslím, za to sme tu, aby sme tancovali pre voľakov. A možno aj pre seba? Pre seba to je dôležito prvú rádu, aby si voľal to robiť, lebo ak voľačo nevoľíš robiť, takže nie to. Povedz mi, prečo si prestal aktívne tancovať? Či máš túžbu znovu zastať na javisko, nie iba keď sú výročné koncerty, ale aktívne pokračovať v tomto, možno práve táto skupina, v ktorej si ty teraz dnes večer? Voľa je to, ale ľudí sa už každý na svoju stranu tášovaj, takže je to už ťažšie zoskupiť. Aj máme záväzky každý svoje, takže veľmi ťažko je vykombinovať všetko, aby si sa ukopil do všetkého. Šťastná som, že som aj dnes večer vyšla na dosky a hrala. Odmena ako odmena, pre mňa je to pekne, volela by zahrať ešte. Vedúci orchestra Vladislav Forgáč považuje, že sa väčší rok vydaril a odmena, ktorá sa mu dostala, zavezuje ho k ďalšej práci. Už som si veľa raz myslel, syn mi počal hrať, že by som ja pomaly prestal, končil, ešte kým som tu na gym, ale čo pokiažem, pomôžem, no ale tak vidím, že ma chcú, tak čo druhé, ale pokračujúť. Hravia mnohí, že je pazovská pieseň špecifická. Podľa čoho? Ako by sme poznali pazovskú pieseň na široko, na ďaleko? Pozná sa. Proste by neverili. Už veľa raz aj na zájazdách po slovenskej, po českej, zvlášť po slovenskej. Ich slovenskej známi choreografi, oni hneď prepoznávali pazovskú pieseň. Ja viem, pamätám sa, viackrát sa to stávalo, že za také zájazdy do Slovenska chceli sme nacvičiť, čiže pokiazať tým Slovákom, že my vieme aj dvohlasne, trohlasne voľačo odspievať, čiže odohrať, ale zvlášť odspievať. No tak oni nám hneď povedali, že vraj, a čo vy vraj pazovčania vraj vyvádzate, vraj, my poznáme vraj vašu pieseň, vraj, že to jednohlasne vraj. Čo vy teraz vraj vymýšľate, voľačo. Takže mňa proste prekvapilo, že poznajú našu pieseň. A inoč, už sa mi tak mnohokrát spýtovali, v čom je to zvláštne. Tak proste ťažko to odpovedať, v čom je to zvláštne pazovská pieseň. Ale ja som vždy hovoril, že sme my to pomiešali si trošku aj maďarskú muziku. Myslím, že možno najväčší vplyv, zvlášť voľakedy, možno pre 50, pre 100 rokov, ešte za včas Austro-Uhorska, Rakúsko-Uhorska. Pozdejšie aj srbský malo sa nám dosť zamiešal do nášej ľudovej hudby, myslím, že rumúnsky tiež. Medzi odmenenými je aj choreografka Ružena Červenská, u ktorej sa Zlatko naučil prvé pazovské kroky a u ktorej začínali aj terajší členovia súboru. Tieto deti, ktoré som videla dnes na javisku, ma oduševnili, lebo presne sa vidí moja práca a kontinuita práci, ako dospievajú, tak aj oni sa zdokonalujú a stáli sa stáli sa profesionálnymi tanečníkmi. Lebo dnes večer taký dlhý program, musím povedať, že v súlade s tancom
i hudbu chcem porovnať, že toľko piesní, toľko tancu, toľko koreografií, toľko tých obrazov javiskových, tanečných, že to bola naozaj nádhera. To fakticky dnes večer nebol len večierok, ale to bol festival jedného najdôležitejšieho činu v živote človeka, svadba, alebo mužského, alebo ženskej, keď sa vydáva. Znamená, všetko bolo na jednej kope, veľmi pekne uskladené, veľmi pekne urobené a veľmi krásne, aj vtipne to okrášlené, takže až ten koniec, aj to všetko, to tak v súlade bolo, že ja si myslím, že to nemôže každý urobiť. A ja tu gratulujem Zlatkovi, že sa do tohto dal a že to urobil. Klasy si hneď na začiatku urobili aj svoj symbol. Samozrejme klások. Autorkou toho je Irena Babíková, vtedy Papová. Som z tej generácie, ktorá tancovala. Aj generácia, ktorej Slovenský kultúrno-umelecký spolok bol vlastne druhý dom. To boli také pohnuté časy, krízy, inflácie, zatvorených hraníc, keď sme my tu v spolku naozaj trávili mnoho, mnoho času, ale to boli mladenci a dievky, ktorí s vôľou, chuťou, láskou chodili tancovať. Znamená, to bolo niečo, za čo sa žilo. Na tie skúšky veľmi, veľmi rádi a vždy spevavo, hravo, s novými ideami. Večerom sa tu zostávalo, lebo hovorím, také boli časy, že sme nebolo ani peňazí, aby sa chodilo niekde do reštaurácie alebo kaviarni. Tak sme tu večerom mnohokrát hore na poschodí v bývalej knižnici a čítarni, vo chodape, v kancelárii. Mnohokrát spievali, tancovali, hrali všelijaké spoločenské hry, ako sa tu i vidí nejaká tabuľka, kde sú rezultáty kariet. A v tom všetkom, keďže sme boli v tom duchu, zmýšľali sme meno pre klasy a tak ma napadalo, čarbala som večerom jeden, druhý, ostávali tam papiery. A náš, teraz už vlastne dávno nebohý Martin Uhrík, ktorý bol veľký spolkár a žil tiež pre tento spolok, si to tak niekde odkladal a po nejakom čase povedal, že či by som ja z tých mojich čarbaníc všelijakých mohla naozaj urobiť nejaký odznak tohto folklórneho súboru klasy. A tak vznikol klasko. Tancovala som ja od prvej triedy základnej školy 20 rokov, takých 8-9 rokov som robila choreografku s detskými skupinami. Takže naozaj tu treba iba veľká, veľká láska, ktorá trvá aj dodnes, hoci viacej nie som na javisku, ale veľmi rado prichádzam na takéto koncerty a zaspievam si spolu s nimi. Čo ti folklor dal a všetky tieto roky v spolku? Všeličo. Vážna otázka. Naozaj sme zažili aj také kamarátstva, cestovania, všelijaké zážitky a na konci manželstva. Lebo mnoho manželstiev vlastne z tej generácie, prvej generácie klasov vzniklo. A boli to veľmi pekné časy a nazdávam sa, že aj táto generácia bude pokračovať aj ďalej našimi krokmi a že folklórny súbor klasy sa bude len rozvíjať a nezanikne. Možno práve v tej skupine, ktorá začínala pred 25 rokmi pod menom Klasy. Áno, bol som aj ja tam, tak sme jedného večera sa to stalo celkom náhodou a vypadlo to dobre. To znamená, že dobre je, keď niečo trvá 25 rokov. Bez hľadu, že netancuješ, tu si často prídeš spievať, podporiť. Čo znamenajú pre teba všetky tie roky strávené práve v tomto spolku a so súborom Klasy? A neboli to strávené roky, to sú preci roky, ktoré sme spolu tu prežili a boli to pekné chvíle, takže sa ich rád pripomínam. Čo to také pekné a čo ti dalo vlastne, dala účasť v tomto súbore? No, čo mi dalo? Bolo to pekno kamaráčenia, potom aj láska, čak to srdca aj spoznal svoju terajšiu manželku a
No, bolo aj cestovanie a to všetko na tých cestách, aj tuto v súbore. No, bolo niekedy aj troška aj vadenie, ale viac to boli žartovlivé chvíle a naveky tak so smiechom. A so spevom na perách, ale aj v srdci. A so spevom stále sa, vždy sa spieva, takže to aj teraz sa pokračuje, takže som, tak čo ste povedala, nie som viac aktívny ako tanečník, ale som tu na týchto doskách ako spevák. Javisko sa trblietalo v kráse ľudového obleku. Pazovský ženský kroj zvlášť upúta pozornosť a dievky ho rada obliekajú. Šatňa v spolku je bohatá však aj na kroje zo Slovenska a kroj, ako aj obliekanie, má na starosti Hana Rumanová pred 25 rokmi Verešová, keď aj sama tancovala. Spočiatku som začala robiť choreografie spolu so Zlatkom a potom, keďže už som to nemala času, toľko tak som sa teraz zaoberám najviac krojom. Chystám kroj najviac teraz pre svadbu. Mali sme tieto svadobné zvyky. Takže upravujem túto partu, ktorú sme, je spolková teraz. Toto, keď sme tiež dostali, ťurák, tiež tieto kvety, to všetko ozdoby, všetko pripravujem. Teda nie je to jednoducho iba čiže nie je jednoducho obliecť si, dať si to na seba? Pa nie je, lebo naozaj veľa tanečníkov je to a potom nie je to len jedna dievka, aby som ju obliekla. Každý mu aj pomôžem, aj ako môžem. Naozaj je zmetok veľký, keď je koncert. Čo sa to šilo alebo zadovažovalo z krojov, keď ide tie, ktoré sú vlastne vo vlastníctve spolku a za ktoré choreografie? Pa ako vznikali choreografie, tak sme si aj šili kroje. Mali sme takú peňažnú podporu. A potom nám naši krajčíri, tu Pazovský, rodina Žigová, ktorá nám vždy ochotne pomáha ušiť, zoberú si vzorky, preučia to, spolu s nami sa konsultujú a naozaj to na výbornú urobia. Ktoré sú to kroje, čo mám, čo sú tu vlastne v spolkovom vlastníctve? No, toto sú zo Slovenska, máme západoslovenské, máme z Liptova kroje, z východného Slovenska, máme zo stredného Slovenska. To na všetko rodina Žigová našila. Potom kalapy, ktoré sú tu hore niekde. To nám tiež náš kalapiar Martin Krupinský urobil. Znači, ľudia sú naozaj ochotní pomôcť nám, aj vďaka im. A keď ide o pazovský kroj, koľko toho musí jeden tanečník či tanečnica skôr mať? To je naozaj dosť peňazí a to ešte nemôžeme si dovoliť, aby spolok vlastnil. Takže každý si vlastní svoj kroj, lebo to škrobenia je naozaj dosť drahé a počujem od rodičov, že naozaj ich to vynde ten kroj. Aj ušiť im na čím potom tietoka hľadíme, aby každá choreografia bola v inšom oblieku. Znamená zhorná sukňa vrchná tá, alebo hľadíme, aby každá choreografia sa rozlišovala, aby sme našemu obecenstvu ukázali na pestrosť toho nášho kroja, bohatstvo kroja. Takže každá choreografia má svoj kroj. Tak po všetky tieto roky ty si sa nie že iba učila tancovať, ale robila choreografie, ale si sa musela aj učiť o tých krojoch. Ja verím, že to nie je len tak, že musíš sa opýtať starším, alebo neviem, skúmať zvlášť literatúru, keď ide o kroje, ktoré nie sú pazovské. Či je to tak? Pa tak je. Napríklad začala som s tou partou. Prvo sme chodili k našej ňane Parnickej, teraz už zosnulej. Ona nás učila, ako robiť tú partu. Naučili ma robiť to koleso, takže teraz aj paničke, richtujem paničky, obliekam. Naši občania ma tak zaprosia, aby som im to urobila. Mladú som teraz nevestu robila. Takže mám záľubu v tom a aj zaujíma ma to. Chcem to, aby som vlastne chcela by aj preniesť niekomu, kto ma zaujíma, aby sa naučil to tiež robiť. Začala si s tancom, teraz si tu pri kroji. Čo radšej, tanec či tento kroj? No, kým som mala kondíciu, potom som aj tancovala, aj bolo inšie a teraz asi ten kroj. Keď povieš, že máš záľubu v tom, čo to znamená? Čo ti v folklor dal, že máš záľubu v tom a že si tu po všetky tieto roky?
No, folklor mi dao to prvo i prvo. Začela sam tancovać, potom aj maželstvo, spoznala sam se za Zlatkom, aj zobrali sme sa, potom teraz nama i cera tancuje. Takže hadam, a to celi, po celi čas ma niečo veđi je v tomto ka spolku, aby som bola, aby som im pomáhala. Súbore počas týchto 25 rokov vznikali priateľstva, lásky, rodiny, nové generácie členov. Jubilárny koncert bol korunou tohto obdobia, ktorá bude určite v budúcich rokoch bohatšia o nové drahokamy. Obecenstvo na výročnom koncerte nešetrilo dlaniami a všetci v sále kúpou stupenky podporili odchod tohto súboru na zájazd na Slovensko. V relácii sa venujeme teraz poľnohospodárstvu. Všetky porasty sú zatiaľ v dobrom stave. Síce v tomto roku za teraz bolo menej spršok v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roku. Spolu s rastlinami rastie aj burina a preto je potrebné kontrolovať polia a vykonať striekanie proti burinám. Za nami je nešpecifické obdobie z hľadiska poveternostných podmienok, lebo boli noci príliš chladné a dni zase veľmi teplé, čo zanechalo negatívne následky najviac na kukurici, avšak tá sa pomaly zotavuje. Kukurica je v fázi vývoja 3 do 6 listov na našich plochách. Máme 1500 hektárov zasiatej kukurice v napredku v Starej Pazove. Teda znamená, treba povedať, že toto aj najideálnejší period na striekanie proti burinám. Tohto roku je typické to, že sa listnaté buriny drov zjavili, nech dosť čašie zjavili, nech úzke buriny. Teraz sa aj, už aj úzke buriny začínajú zjavovať a toto je ideálny period na striekanie, pretože nám to umožňuje sama kukurica zbog jej fáze vývoju. Máme možnosť veľký areál herbicidov tu používať. Keď hovoríš veľký areál tých herbicidov, či je niečo všeobecne, alebo treba dbať v závislosti od odrodu kukurice, od situácie, koľko je tej buriny, alebo ako si zvoliť správny herbicid? Zvoliť správny herbicid musíme sa prejsť potom po tej našej plochy, kde nám je zasiatá kukurica, vidieť, čo za burinou sa tu nachádza a tak si zvoliť sám herbicid, ktorý budeme používať. Nebudeme nič používať, ak nemáme úzke buriny, nebudeme nič používať, čo za nich je potrebné. Dočkáme trošku, nech prejde čas, pretože tento, nám to ešte stále umožňuje sám vývoj kukurici. V tomto roku bolo zatiaľ málo spršok. Od januára až do teraz 16. maja u nás spadlo v Starej Pazove 140 litrov dažďu. To je veľmi málo dažďu. Takže každý dažď, ktorý spadne, je ešte stále vzácny. Podľa slov odborníkov už je skončené striekanie pšenice posledné pred žatvou. Tretman sa zostavoval z fungicidného a insekticidného tretmanu. Sám cieľ je zachovávanie toho klasu. Keď hovoríme o zachovaniu klasu, tu sme striekali fungicidným tretmanom proti fuzarióze klasu preventívne. A keď hovoríme o tom insekticidnom časti, tak hovoríme o striekaniu proti hmyzom, ako sú Oulema melanopus, Eurigastera a tripsy, ktoré sa najčastejšie zjavujú na klase samom. Donedávno veľmi pekné boli plochy, ktoré sú pod repkou olejnou. Aj tu máte, zdá sa, že už sa blíži chvíľa, keď bude zber tejto olejnice, alebo dokedy sa to ešte počká? Ešte sa počká, to teda závisí taktiež od času. Ten teplý čas môže to urýchliť, ale predsa to závisí. Teda, ak budú ešte dažde, ešte to troška predlží to nalievanie a vyplňanie tých machunov a závisí od času, ale sa to pomaly blíži. Jún nám je tu už. V celku, keď sa pozrieme na situáciu na poliach, vy ako odborníci v Nápredku, ale aj jednotliví poľnohospodári, čiže individuálni poľnohospodársky výrobcovia, ako možno ohodnotiť tento doterajší priebeh tejto sezóny? Byť spokojný či minulý rok bol, ktorý je za nami, bol oveľa lepší. Bolo viac dažďov a nejako
keď by sme to rovnali, tak tento rok ešte stále nie je taký ideálny. Môže to popraviť na siatinách, ako sú kukurica, soja alebo cukrová repa. Čo sa týka pšenici, tu je ešte vzácne niektorý dáž. Ak by spadol, tak by tie zrnka ešte troška naplnil a malo by to nejakú vplyvu na sám prínos Na samú úrodu. Na základe situácie v teréne odborníci v poľnohospodárstve hovoria, že táto žatva bude slabšia než vlani, keď ide o pšenicu, a o ostatných kultúrach je ešte včas hovoriť. Naša radosť je dielom našej šľachetnosti, nesebeckosti a čestného spojenia s Bohom. Ten, kto dáva s radosťou, dáva najviac. A Boh miluje radostného darcu. Sú to slová matky Terezy, s ktorými pokračujeme v relácii, keď nasleduje ďalšia časť, že zostrih z tohtoročnej konfirmácie v Staropazovskom kostole. Neopúšťaj nás, Hospodine. Bože nás,
nie zjavil sa od nás, ale pre bohúckú obeť a slávne skriesenie Ježiša Krista, odpusť nám všetky vedomé i nevedomé hriechy a pokriesky. Amen. Náš milostivý nebeský Otec vypočul túto vašu modlitbu a prijal ju ako znak vášho úprimného pokánia. Povstaňte znova a odpovedzte. Veríte, že keď vám teraz ja nehodný Boží služobník dám rozrešenie, odpustí vám Pán Ježiš Kristus vaše hriechy, veríte? Veríme. Ja teda spoverím ja Pána Ježiša, ktorý povedal, ktorým hoďme odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im a mocou zverenou mi od Boha cez cirkev zvestujem vám kajúcim hriešným ľuďom Božie odpustenie hriechov. Nerobím to vo vlastnom mene, ale v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Zostaneme stáť všetci, milí prítomní, môžete si zobrať tie bulety, tam máme vytlačenú liturgiu Večere Pánovej. Vy, milí konfirmanti a ostatní bratia a sestry, ktorí máte spevník, tak si otvorte na začiatku spevníka, je liturgia Večere Pánovej rímským, niektorých vydaniach na strane 33, niektorých 31. Začína sa to hore sekcia naše. Kým budeme túto prvú časť spievať, stojíme. Keď budú modlitby, potom si môžeme kľaknúť alebo sadnúť. A keď bude ustanovenie Večere Pánovej, teda keď budeme hovoriť tie slova, ktoré Pán Ježiš povedal Večere Pánovej, ktorý stojíme.
prorečila da mi govorio. Jesnje Bože si, eto kaj jedno vas uva moje krvi, kto mora sami njeba za vas, na opustjene nje. Thank you.
47. celomenšinový slovenský folklórny festival Tancuj, tancuj bude prebiehať na budúcu sobotu, teda 27. mája v Hložanoch. A tam sa zúčastnia aj pazovské jubilujúce klasy. A na nedeľu 28. mája staršia detská tanečná skupina pazovského spolku vystúpi medzi 30 najlepšími súbormi na hudobnom festivale detí vojvodiny v Bardskej Topole. Divadelníci základnej školy Janka Čmelíka sa chystajú na zájazd na Slovensko. My všetkým tanečníkom a všetkým našim ochotníkom na vystúpeniach držíme palce a tešíme sa na nové stretnutie s vami o týždeň. Dovidenia.